Alena a Tomáš, za námi, před námi poslední taneční vystoupení dnešního večera. Znít bude melodie z filmu o zakázané lásce dvou kovbojů. Ano, jedná se o film Zkrocená hora. A je jasné, že tančit nebude ani Modrovský, ani Gunčíková. Tančit můžou skutečně pouze dva muži. Viktor Horián a Marek Vrána. Ale až za chvíli. Sledujte i dále Let's Dance. Toto je Incheba v Bratislavě a toto je Let's Dance a před námi je poslední pár dnešního večera. Možno teraz sedíte doma a trpnete. Ste na Horianovom zozname homosexuálov, alebo nie ste. To sa všetko dozviete. Dôležitý je tu však tanec. Marek Vrána, Viktor Horián vám ukážu, ako trénujú. Disciplína! Disciplína! Sem poď. Disciplína. Už sme si na seba zvykli, už sme ako takí starí manželia. To máme velkou nevýhodu tady v tomto, to jsem ti zapomněl říct. Že? Protože já mám tolik kamarádů, co by mě SMS-kovali od nás a... A predsa sme len 4%, rozumiete? Tak je to oveľa ťažšie. Ako vnímate prijatie publikom v prvom kole? To jsme vůbec nečekali a právě to standing ovation nás nejvíc potěšilo, protože jsme byli úplně dojatí, teda já aspoň. To bylo otřesné. To bylo strašné, ale... Sám si strašný ty. Ale nehraj mi tu. Musíš tancovat, to musí být daleko lepší, než to bylo v prvním kole. Celé Slovensko je proti tobě na prvních stránkách novin. A pojď se na to. Já to mám tak těžké s ním. Herec Viktor Horián a Marek Vrána. Páni a dámy, vals. Květinové delegace pro Viktora Horiána a Marka Vránu. Mikrofon pro vás, pánové. Děkujeme velmi pěkně. Děkujeme moc. Jdi, tak, značka. Já mám taky značku, každý máme svoji značku, Viktore. Ja tu mám sestru, ty máš značku, ja mám sestru. Ano. Krásnou. Krásnou sestru máš. Mimochodem, mě zaujala jedna věc.
Já nevím, jestli o tom víš, ale já jsem si v novinách dneska přečet, mě to úplně překvapilo, že ty jsi homosexuál. Jak to snášíš, že to takhle píšou v novinách? Ďakujem veľmi pozitívne. No, uvidíme, jak pozitivní bude hodnocení od poroty. Každopádně nádherně zatancovaný valc, skutečně nádherný, ale to je můj názor. Ďakujeme. S Jánem se často rozcházíme a uvidíme, jak to dopadne v tomto případě. Ja, ak dovolíš, ale tak ľudia tlieskajú, ale mňa strašne zaujala jedna vec, aby som sa to chcel Viktora spýtať, neviem, či môžem. No, určitě se Viktora můžeš zeptat, ale až za chvíli. Dobrý večer, sledujete Let's Dance, sledujete Markízu. My vám za to samozřejmě děkujeme, děkuje za to i pár Viktor Horian, Marek Vrána. Co se stalo za posledních pár minut? Chlapci zatančili na Skrocenou horu valc, potom Viktor dostal 145 květů, Marek dostal pouze 1 květ, pak jsme se chvíli bavili o novinách, pak jsme se bavili o Viktorově sestře a pak jsme se bavili s Jánem a já jsem říkal, a hodnotit bude jako první Ján Ďurovčík. A ja som povedal, že či môžem položiť Viktorovi jednu otázku. Ano, já jsem říkal, že za chvíli, ale to teď neřeknu, protože tu otázku můžeš položit teď. Čiže môžem? Áno. Ja len chcem vedieť, ty si vážne povedal minule, lebo my to tu nepočujeme, že zverejníš zoznam homosexuálov v showbiznise? Nie si v ňom. Nie, ale vážne? Počkaj. Ale vážne si to povedal? Ale ja ťa nechápem, Viktor. Ja nechápem, prečo toľko roboty si dávaš, tak stačilo urobiť zoznam heterosexuálov, to máš na 2 strany. To nikto... Janko... Ale to by tu skoro nikto nezostal. Dobre, poďme k tancu. Musím ťa hodnotiť po tanečnej stránke. Takto ti to poviem. Je to veľmi ťažké tancovať valc, lebo keď je to párový tanec, ale mne sa strašne páči ako choreograf, neviem, či ty, alebo niekto iný sa z toho po česky vylhal. Veľmi pekné držania tam boli, normálne veľmi pekné, zvláštne, pekné, až také trošičku skoro jak v židovských starých tancoch. Naozaj pekné, len u teba, prosím ťa, krok bol celkom slušný, ale ten predkus, ktorý si stal... Ja viem, že si chcel hrať stydlivého tučniačika, ale proste jednoducho nebolo tak. A toto je velice dobrý prvok. Neviem, čo znamená vôbec, ale bol dobrý. Ďakujeme. Ďakujeme, Janko. Ja úprimne povedané, keď som počul, že budete tancovať valc, tak som si myslel, že bude také ružovo-bôčikové, alebo také pastelovo-krkovičkové. No proste, že to nebude toto, čo ste nám dali. Vy, podľa mňa, ste veľmi správne otvorili špajzu nápadov, áno, a z valcu ste urobili nevídané, neslýchané. Urobili ste grotesku, surrealistickú grotesku. To bolo ako, jak surrealizmus. Stretnutie dážnika a šijacieho stroja na operačnom stole. To bolo presné. Ďakujem pekne. Áno, presné. Ďakujeme. A navyše, držali ste herecké figúry. Komarňanský samožer a český chmulko. Áno, ale báječne ste sa doplňali, bolo to držané tak, kostýmy ste dotiahli a čo najviac si cením, bolo pedantné, to všetko presné a na valci sa konečne dalo aj zasmiať. Ďakujeme, veľmi pekne, ďakujeme. Tak já to trošku zase vrátím zpátky k tomu tanci. U standardních tanců je nejobtížnější, když 2 stojí u sebe a mají vlastně vyjadřovat stejný pohyb, stejný rytmus. Vy jste to měli trošičku lehčí tím, že jste stáli v tom paralelním postavení, ale i tak jste měli předvádět stejné kroky, stejný rytmus. A Viktore, ty si utíkal z hudby. Šel si špatně na hudbu. Tady to obíhání a pár taktů předtím, jo, bylo to docela viditelně z hudby. Je to objevné, co děláte a já jsem zvědavý, s čím přijdete příště, že jestli se stále budete tímto zaobírat, anebo přijdete zase s něčím novým. Ďakujeme. Ďakujeme. Dara na závěr. Podľa mňa to bolo dekadentne krásne. Nestali chlpy, muzika to podporila skvelé a ešte len k tvojim slovám, Marek, to, že celé Slovensko je proti. Ja si myslím, že celé Slovensko je tam, kde je srdce. A vy ho máte. Ďakujeme. Viktor Horian a jeho chmulko Marek Vrána
míří za Adélou. Pánové, díky moc. Zasloužený potlesk za poslední valc. Viktor a Marek takto otancovali valc na Oscarom ocenenú ústrednú melódiu z drámy Skročená hora o zakázanej a utajovanej láske dvoch koubojov. Celý soundtrack zložil Gustavo Santaolalla. Skladbu dnes odspieval Lukáš Adamec. Viktora a Mareka podporíte v súťaži zaslaním prázdne SMS-ky na 9983. Už sú aj v zákulisí obaja. A veľmi srdečne vás tu všetci vítajú. Tak, Marek, Viktor, porota už povedala svoje. Vy ste si tento týždeň užili aj svoje rôzne reakcie. Myslím, že dokonca aj v novinách bola nejaká iniciatíva nejakého katolického združenia. Pritom neviem, prečo sa boja, lebo však gejov odtiaľ nebudeš hovoriť, ty len zo showbiznisu, nie? Tak samozrejme. Tak potom je to v poriadku. No, neviem. A ešte mi hovoril dokonca, že názory sú samozrejme rôzne a každý má právo mať svoj názor, aký chce a nikomu nič nenanúcuje, ale z takého čisto biologického hľadiska poznám človeka, ktorý nechce, aby sa jeho syn malý na vás pozeral. Je možné, že to môže mať na ňo zlý vplyv, že ty si sa napríklad rozhodol byť gej, lebo si videl Lolka a Bolka a že to ťa inšpirovalo, alebo... Ja neviem, mňa inšpirovalo veľa vecí, ale až neskôr. Až neskôr. Takže... Po Lolkovi a Bolkovi. Čože to neprišlo to na základe toho, čo si videl v televízii. Na základe toho to neprišlo, tak sa nemusíte báť, milí rodičia. Toto nikomu neublíži. Neprenáša sa to cez obrazovku, takže... No. Ja bych mohol byť niečo. Ty chceš povedať, že u teba to tak bolo? Já bych tomu chtěl akorát říct, že já si myslím, že tady je tolik nádherných žen, jedna vedle druhé, a že ty páry předvádí tak krásné výkony a že tam je daleko víc sexu a víc takové vášně, než my dva šašci, No jako jasně. tučňáci, fakt. Takže já si myslím, že my nikoho neohrožujeme. Nič erotické na nás nie je. Ste dvaja kamoši, ktorí si vyšli na pivo tanečným krokom. Presne tak. Tak to nejako vyzerá. Do modrej ústrice. Do modrej ústrice. Výborne tam inak varia. Áno, veľmi dobre. No, Viktora, čo teraz s tým zoznamom, ako je to? No, mne prišlo inak veľmi veľa SMS-iek. Že by chceli byť na tom zozname? A áno, dokonca tam boli aj takí, ktorí sú podľa mňa heterosexuáli. A prečo tam chcú byť, že sa zviditeľnia? Áno, myslím si, že hej. A ja Povedz to, napríklad Boris Kollár tam je. Na tom zozname. Hej. Strašne sa tam chce Ale dostať. ja si to ešte musím dnes večer preveriť, takže radšej by som to Teraz dúfam, že sa Boris nezverejňoval. nenahneváš, ale myslím si, že Boris je jediný, pri ktorom aj tebe hrozí, že otehotneš. Boris, mám ťa rada. Ale on je srandista, on to pochopí. No takže čo, máme ostať v napätí? Podľa mňa zostaňte v napätí. Moji rodičia sú v napätí, ale milujem ich a teším sa, že to opäť vydržali. Boskávam vás. A my sa tešíme zo všetkých, ktorí vás sledujú a trénujú si svoju toleranciu a milujú blížneho svojho. A teda aj túto našich. A poďme teraz k pánovi Bednárikovi a jeho lopáriku. Na, Horia, na. Sedem. Zdeněk Chlopčík. 6. Ďakujeme. Dara. 8. Ďakujeme. Jano. 5. Ďakujeme, Janko. Ďakujem pekne. Takéto známky sa nazbierali pri poslednom tanci pre Viktora a Mareka. 26 bodov majú a tabuľka je teraz už absolútne uzavretá. Zaujíma nás ešte ich poradie predtým, než to celé ste prví. Ďakujeme pekne. Ďakujem moc. Aj my sa tešíme.